Správy televízie Severka. V čase ešte ostaneme. Nasledujúca správa poteší najmä tých, ktorí radi športujú. Na májovom zasadnutí mestského zastupiteľstva rozhodli poslanci o mimoriadne dôležitej veci. Takmer jednohlasne schválili kúpu futbalovej tribúny do vlastníctva mesta a stotožnili sa tak s myšlienkou primátora, ktorý dal pred voľbami Čačanom sľub, že zjednotí všetky športové kluby pod jednu strechu. Musím konštatovať, že prvý krok je za nami. Na dnešnom zastupiteľstve sme odsúhlasili odkúpenie tribúny pre mesto Čadca. To nie je len tribúna, ale to je celá budova a priestory, ktoré budú slúžiť pre všetkých športovcov. Našim cieľom a víziou je zjednotiť športové kluby a vytvoriť mestský športový klub. Momentálne budeme hľadať aj peniaze, aby sme mohli investovať do tohto priestoru a tak skultúrniť tieto priestory pre športovcov, ktorí si to zaslúžia. Samozrejme, to nie je všetko. V rámci rozvoja športu plánuje mesto podniknúť ďalšie kroky. Ideme ešte ďalej. Budeme vysporiadavať pozemky pod ihriskom, ale aj pod inými športoviskami, ktoré nie sú vo vlastníctve mesta. Čiže môžeme povedať, že nepredávame, ale vlastne nakupujeme a vraciame takéto krásne plochy všetkým občanom mesta Čadca, a čo je v prvom rade, vraciame ich športovcom, ktorí si to zaslúžia. Radnicu bude stáť nehnuteľnosť 217 000 eur a terajšiemu majiteľovi ju bude splácať 29 mesiacov. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.